Dobre, už si sadne, už točíme, máme 10 minút. Ja som Miriam Linkešová. Čaute, ja som Miriam. Aj prízvisko? Čaute, ja som Miriam Linkešová. Čaute, ja som Maroš Simon. Čaute, ja som Miriam Linkešová. Čaute, ja som Maroš Simon. A my sme produkčný tím Impulzu. Obaja sme z Košíc a sme z evangelického zboru v Košiciach Staré mesto. Takže Impuls je projekt, ktorý vám prináša krátke zamestnania zatiaľ 2-krát do týždňa. V dnešnej dobe mladí ľudia trávia veľa času na internete, na Facebooku alebo pozerajú videá. A tak chceme využiť aj tento spôsob. Keďže tam už ľudia sú, chceme im priniesť niečo plnohodnotné, niečo zmysluplné a niečo, na čím môžu rozmýšľať po zbytok dňa alebo zbytok týždňa. Na začiatku chcem hlavne poďakovať speakerom, ktorí nám vytvárali obsah týchto videí, vlastne bez ktorých by tento projekt nemohol fungovať. A ďakujem za to, že nám posúvali, teda aj vám posúvali kúsok svojho života s Bohom, svojich vecí, na ktorými momentálne premýšľajú. Naozaj sme vďační za čas, ktorý nám venovali, a že boli s nami trpezliví a že venovali naozaj, ako Maroš povedal, kúsok zo seba. Ďalej chcem poďakovať vám za to, že komunita na Facebooku a aj na YouTube rastie. Aj toto video robíme pri takej malej príležitosti, kedy sme prekročili na Facebooku 500 lajkov a na YouTube 100 subscriberov. Ale nechceme, aby to ostalo len tu, chceme to projekt, aby mohol ísť ďalej. To je aj trošku vaša úloha. Chcem vás poprosiť, aby ste tento channel alebo videá ste lajkovali, aby ste ich zdieľali, vydávali svojich kamarátov, ktorí máte na Facebooku, na túto stránku, na tento channel. Videá, ktoré sú na Impulze, si kľudne môžete stiahnuť, môžete si púšťať na mládeži, kdekoľvek potrebujete na komunite, na spoločnosti, kde. Môžete tam len napísať krátku správu, že ste to púšťali, aby ste vedeli, ako sa to šíri ďalej. A ďakujeme tiež vám za vaše povzbudenia. Sme veľmi nadšení z toho, že vidíme, keď sa vám to páči, keď vás to môže požehnať a že to požehnanie môže ísť ďalej na ďalších ľudí, na vašich kamarátov. Sa naozaj tešíme, že aj tie talenty, ktoré nám Boh dal a myšlienky, ktoré dal speakerom, že môžu ísť ďalej. V prvom rade naozaj za celý tento projekt patrí chvála a vďaka jedine Pánu Bohu. A keď už hovorím o talentoch, tak ďakujeme veľmi našim hudobníkom, ktorí nám poskytli ich podmazy. Menovite je to Ondrej Vecan, Hudson Jones a Mišo Bačo. Tiež ďakujeme našim prekladateľom za čas, ktorý venujú prekladu. Naozaj to nie je tak až veľmi viditeľné, ale my si veľmi vážime ich prácu. Konkrétne je to Katka a Barbora. Ďakujem vám za to, že rastieme a lajkujte. A určite, ak ešte neodoberáte alebo nesubscribujete na tento channel, tak dáte tu, sa objaví tlačítko a určite kliknite. Ďakujeme, že ste si pozreli aj toto video. To skoro sa vidíme pri nejakom ďalšom jubileu. Čiže lajkujte, šerujte, aby ste nás videli opäť.